Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Horské kvety. Veľká plocha pre tréning kvetinového umelca. Ciele. Nakresli niečo, čo má aspoň 1000 kvetov. Kresli, čo ti srdce ráči. Budeme kresliť špirálu s 30 stranami, takže použijeme cyklus for v rozsahu do 30. Takže i bude na dobu dať hodnoty 0 až 29. Špirála bude 6-uholníková, hladinu budeme presúvať okolo stredu špirály, čo je 85-69. Pri špirále sa polomer tej kružnice neustále zväčšuje, takže budeme násobiť kosinus tou premennou i. Kosinus berie ako svoj argument radiány, takže si nájdeme uhol 60 stupňov, to je mat pi deleno 3, pretože uhol pi zodpovedá 180 stupňom a ešte to vynásobíme tým i, takže uhol sa bude postupne meniť po 60 stupňoch 0, 60, 120, 180, 240, 300, 360 a znova sa v podstate budú tie uhly opakovať. No a podobne aj pri riadku, tam použijeme sinus. Takže získame 60 stupňový uhol v radiánoch, čo je mat pi deleno 3 a vynásobíme to premennou i. Odoslať. Predpokladám, že tých kvetov tam bude po 30-násobnom opakovaní minimálne 1000. Tu bolo dôležité si uvedomiť, že pri špirále sa ten polomer tej kružnice neustále zväčšuje. Ja ho zväčšujem o 1. A uhol je pi lomeno 3, čo zodpovedá v stupňoch uhlu 60 stupňov. Vyzerá to tak, že to 30-násobné opakovanie bude asi málo. Tak zvýšime to na 50. Prípadne skúsime 40. Odoslať.